Začiatkom tohto videa by som sa vám chcel strašne moc poďakovať za 100 odberateľov. Takže čaute ľudia, vás vítam u tohto nového videa a dneska to bude púžna spajka na 1000 trofej. Aktuálne mám 989, takže mi chýba už len 11 trofej. Ale dneska nepôjdem Brawl Ball, ale ani nič iné, pôjdem iba solo showdown. Podľa mňa to bude najľahšia vec, aj keď tam bude strašne veľa podľa mňa tímerov alebo tak, ale nevadí. Dúfam, že to pôjde. Takže máme tu túto mapu a už hneď tuto vidím Lily. Či sa mi zdá, že to je Lily, hej. A podľa mňa by som mal ísť na chvíľku kempiť. Akože môj plán je taký, že budem kempiť, kým nebude už len posledných 5 brawlerov a potom pôjdem hrať. Takže ľudia, ako môžete vidieť, už sú len 4 brawlery v hre a dal som 1 kill zatiaľ. To je Buster, to skúsim. No tak dobre, tak toto sa nepodarilo. Tak kto ma zabil? Nebol to Rico? Hej, bol to Rico. Nevadí, plus 4, takže už... Aha, tak plus 6. Stačí mi už len jedna výhra. A mám to pušnuté. Ale, aby toto video netrvalo zase tak krátko, tak ho budem pušovať ešte aj potom po tej 1000. Ak teda nebudem veľa prehrávať teraz. Dobre, perfektný štart. Mám tu 2 čestky. A idem kempiť. Ale je tu prvý problém a som zdechol. Takže minus 7. Aha, no super. Tak toto nebude až tak ľahké. Takže ľudia, ako môžete vidieť, už sú zase len 4 brawlery. A už sa mi nepodarí asi viacej kempiť, takže musím ísť sem. A už sa tu fajtí. Ja sa tu schovám. Ne. Nevadí. Takže plus 4. Ľudia, zahral som si pár hier off-screen a už mám 991 trofej. Neposunul som sa o moc, ale aspoň dačo. Dobre, začína nám hra a keď teraz vyhrám, tak som splnil celú challenge. Ale bude to extrémne náročné, lebo už teraz po mne ide Leon. A musím zdrhať. Dobre, už len 8 ľudí. A ľudia, ako môžete vidieť, už tu je len 5 ľudí. Ale ja to potrebujem ešte nejako zachrániť. A neviem, čo sa mi teraz deje s mobilom, ale sám sa mi začal pohybovať. A teraz sa tu idem skúsiť schovať. Tuto si dám kaktus. A skúsim to tu nejako ešte zachrániť. Ale už sa tu fajtia. Ale nepôjdem do tých súbojov. A keď teraz... No už len traja. Dobre, už je showdown. Nevadí. Teraz by som mal dostať aj win streak, ak sa nepletiem.
999. Nie. Jeden trofej, alebo ak sa to sklonia, neviem. Jeden trofej a mám to splnené. Takže teraz mi stačí byť 5. A teraz nejdem, no teraz by sa mi hodilo kempiť, ale nebudem kempiť teraz. Aby to bola väčšia sranda. A tu už sa fajtia. A mne sa bugol mobil, nemôžem sa hýbať. A dobre, už sa mi odbugol, alebo... Jak to poviem? Myslím, že tam hore bola Shelly. Ak tam není, tak sa tam môžem ísť schovať. Ja? Ne, tu. No. Ja, že AFK, no nevadí. A zase sa mi bugol mobil, ja nemôžem sa hýbať. Neviem, čo sa to deje. A tu je Riko už. A dúfam, že som teraz 5. Dúfam, že som 5. Oh yes! Máme to splnené. Máme splnené presne 1000 trofejí na Spajka. Dobre. Takže ľudia, dúfam, že sa vám toto video páčilo. Dajte like a odber a ešte tu je Star Drop Epic. Dobre. Ale som strašne spokojný, že mám konečne toho Spajka na 1000 trofejí. A napíšte mi do komentáru, koho mám pušnúť na budúce. A zatiaľ čaute.